Vážna nehoda vo Veľkom Mederi. Na konci obce sa zrazil kamión s osobným vlakom, ktorým išli cestujúci z Komárna do Bratislavy. Na mieste je kolega Martin Prôčka. Martin, už vieš, čo sa presne stalo? Pozdravujem z Veľkého Medera. Zatiaľ sú tie informácie len veľmi kusé. Vieme, že k nešťastiu došlo na tomto vlakovom priecestí na konci obce. Kamión s maďarským evidenčným číslom smeroval z Komárna smerom na Bratislavu, takisto aj osobný vlak smeroval z Komárna do Bratislavy. Treba dodať, že po tejto trati chodia iba tieto osobné vlaky. Medzinárodná preprava tady to nepremáva. Náraz bol taký silný, že kamión odhodilo do jarku vedľa kolají a osobný vlak bol dokonca vykolajený. Nešťastie si vyžiadalo 3 zranených. Vodič kamióna je vážne zranený. Toho previezli vrtuľníkom do jednej z bratislavských nemocníc. Vo vlaku sa zranili 2 osoby, rušňo vodiča a jeden cestujúci. Tí sú podľa mojich informácií stabilizovaní, nemali by mať nejaké vážne zranenia. Prevedení boli do Dunajsko-Stredskej nemocnice. No zatiaľ sa môžeme len domnievať, že čo sa vlastne stalo. Kamión pravdepodobne, keď vyšiel z tejto zákruty za mnou, osvetlilo ho veľmi silné protislnko a tak nevidel na signalizačné zariadenie. Treba dodať, že prieceste nie je zabezpečené rampami. Rozprával som sa aj s miestnymi a toto vraj nie je prvá nehoda, ktorá sa tu stala a opakuje sa to tu vraj celkom pravidelne, takže tie rampy by tu určite privítali. Na mieste sú stále desiatky policajtov, odborníkov, videli sme tu zamestnancov železničnej spoločnosti Slovensko, takisto aj prepravcu, ktorému patrí vlak Leo Express, takže tí sa snažia zistiť, ako sa to vlastne celé udialo a spojazniť túto trať. Je však isté, že do konca tohto dňa po tejto trati žiaden vlak nepôjde.